kvadratickej rovnice je ax na druhu plus bx plus c rovná sa 0. Ľavá, pravá strana. A, B, C sú konštanty, ľubovoľné reálne čísla s podmienkou, že A je rôzne od nuly. Každý z týchto členov má svoje pomenovanie. Ax na druhu je kvadratický člen, Bx lineárny člen, C absolútny člen. Napíšme si príklad. Je daná kvadratická rovnica 5x na druhu plus 3x plus 1 rovná sa 0. Našou úlohou je určiť, čomu sa rovná A, B, C. Čomu sa rovná A, B, C? Odpovedajte. A sa čomu rovná? Pozor, bez toho x na druhu. Takže čomu? 5 na druhu. 5. Iba 5. Čomu sa rovná B? 3. Čomu sa rovná C? 1. Ďalší príklad. X na druhu plus 7 rovná sa 0. Čomu sa rovná A? 1. Výborne. Stáva sa mi, že niekto povie, že 0, že tam nie je nič. Ale keby to bolo 0 krát x na druhu, to by vypadlo. Takže je tam jednotka. B. Takže B je 0, výborne. A C?